svoje áno. Dnes si svoje áno povedia Ondrej a Martin. Ondrej and Martin. To sú oni. Amália a Bronislava. And we have two couples here today. Tak, ktoré sú tu aj so svojimi deťmi. Also with their children. A Janka a Tomáš. And a third couple is here today. Takže máme tu predstaviteľov všetkých možných rodov, pohlaví a kadečoho, ktorých teraz oddá rovno pred vami náš kolega Robko Furiel. So all of these people are going to get married right now in front of all of you. You're the witnesses. Dobrý deň. A poprosil by som našich skvelých mediálnych partnerov, aby nám tu robili trošku viacej miesta. Takže vážené svadobné hostky, vážení svadobní hostia, zišli sme sa tu dnes, aby sme pred Bohom, Bohmi alebo ich absenciou a pred ľuďmi oslávili spojenie týchto troch ľudí a boli svedkami a svedkyňami ich lásky. Takže poprosím prvý pár... Welcome to all our wedding guests. Thank you. Poprosím prvý pár Amáliu a Bronislavu, aby predstúpili pred ľudí. So now I invite the first couple to come to the front. Amália a Bronislava, vítam vás na svadobnom pódiu Duhového Pride Bratislava 2012. Je mi cťou požehnať vašej láske a zväzku. Preto sa pýtam teba. Amália, berieš si tú prítomnú Bronislavu za svoju manželku? Budeš si ju ctiť ako rovnocennú partnerku? Pomáhať jej, ak si tvoju pomoc vyžiada? Podieľať sa na výchove spoločných detí, stáť pri nej v dobrom i v zlom, v chorobe i v zdraví, v šťastí aj v nešťastí? Áno. A pýtam sa teba, Bronislava, berieš si tú prítomnú Amáliu za svoju manželku? Budeš si ju ctiť ako rovnocennú partnerku, pomáhať jej, ak si tvoju pomoc vyžiada, podieľať sa na výchove spoločných detí, stáť pri nej v dobrom i v zlom, v chorobe i v zdraví, v šťastí aj v nešťastí? Áno. Na znak spečatenia vášho sľubu, prosím, vymeňte si svadobné prstenie. Vážené priateľky, vážení priatelia, z moci a dôvery mne verenej vás týmto pred všetkými ľuďmi, ktorí veria v rovnosť, vyhlasujem Amália a Bronislava za symbolicky zosobášené. Poboskajte sa. Nech vaša láska prekoná všetky prekážky. Ďakujem a teraz poprosím... We hope that your love overcomes all barriers. And now for the next couple. Dovolte mi na pódiu privítať druhý pár, Ondrej a Martin, prosím predstúpte. Potlesk, prosím. Please clap for our lovely couple. Ondrej a Martin, vítam vás na svadobnom pódiu Duhového Pride Bratislava 2012. Je mi cťou požehnať vašej láske a zväzku, preto sa pýtam teba, Ondrej, berieš si tu prítomného Martina za svojho muža? Budeš si ho ctiť ako rovnocenného partnera, pomáhať mu, ak si tvoju pomoc vyžiada, podieľať sa na výchove spoločných detí, stáť pri ňom v dobrom i v zlom, v chorobe, v zdraví, v šťastí aj v nešťastí? Áno. A pýtam sa teba, Martin, berieš si tu prítomného Ondreja za svojho muža? Budeš si ho ctiť ako rovnocenného partnera, pomáhať mu, ak si tvoju pomoc vyžiada, podieľať sa na výchove spoločných detí, stáť pri ňom v dobrom i v zlom, v chorobe, v zdraví, v šťastí aj nešťastí? Áno.
Prosím, vymeňte si svadobné prstene, ktoré symbolicky spečatia váš sľub. As a symbol of your promise. Vážení priatelia, vážené priateľky, vážené priateľky, z moci mne zverenej a v mene všetkých ľudí, ktorí vedia v rovno, veria v rovnosť, je mi potešením a cťou vás vyhlásiť za manželov. Martin a Ondrej, poboskajte sa. They are married in the name of all people who believe in equality. Tak poprosím náš tretí pár. And now the third couple. Takže Tomáš a Janka, prosím pristúpte k svadobnému oltáru a vítam vás na pódiu z dlhového Pride Bratislava 2012. Je mi cťou požehnať aj vašej láske a vášmu zväzku, i keď ako jedinému požehnávaný štát. So we are also blessing this couple, even though they also have the blessing of the state. But here we have equality. So we have all couples here. Male couple, female couple, and mixed couple. And a little problem with the microphone. I will fix it right away. Raz, dva, tri, výborne, dobre. Ako vidíte, asi jediná dvojica, ktorá má technické problémy. Ale veríme, že tieto technical problems. Veríme, že tieto problémy sú iba tu na pódiu. But only on the podium. OK, takže je mi cťou požehnať vašej láske a vášmu zväzku, preto sa pýtam teba, Janka, berieš si tu prítomného Tomáša za svojho muža? Budeš si ho ctiť ako rovnocenného partnera, pomáhať mu, ak si tvoju pomoc vyžiada, podieľať sa na výchove spoločných detí, stáť pri ňom v dobrom i v zlom, v chorobe i v zdraví, v šťastí aj v nešťastí? Áno. A ty, Tomáš, berieš si tú prítomnú Janku za svoju manželku? Budeš si ju ctiť ako rovnocennú partnerku? Pomáhať jej, ak si tvoje pomoc vyžiada? Podieľať sa na výchove spoločných detí? Stáť pri nej v dobrom i v zlom? V chorobe, v zdraví, v šťastí aj v nešťastí? Áno. Prosím, na znak svojho sľubu si vymente svadobné prstenia. Now you can exchange your wedding ring. Takže vážené priateľky a vážení priatelia, z moci a dôvery mne zverenej do rúk všetkými ľuďmi, ktorí veria v rovnaké a rovné práva, je mi cťou vyhlásiť tento pár za muža a ženu. Prosím, poboskajte sa. Taking exactly the same promises, the classic promises to stick by each other through thick and thin. A keďže máme radi niektoré tradície, poprosím všetkých vydajaktivých, okay. Poprosím bezpečnostných technikov k pódiu. Security to the stage, please. Prosím vás, nepanikárte, ak sa náhodou cítite, že sa dusíte, nie je to pravda, je to len taký pocit. Don't ďakujem. Run away. Prosíme kľud, všetko bude za chvíľku v poriadku, tým zmizne, budeme pokračovať, nenecháme sa preto odstrašiť. Ak je niekomu naozaj zlé, máme tu zdravotnú starostlivosť, prídite k pódiu, môžeme vám pomôcť. Come to the stage if you need help. Dobre, neutekáme, všetko je v poriadku. Jedna hlúpa dymová, čo to bola, bomba. Don't run away, it's only smoke. Yes. Yeah, it's almost the way, so guys, we are going to continue very soon. And I think it's almost over. The smoke is going away, so you can come back, now it's okay. So that was unexpected fun, I hope you enjoyed it, and there was a rush in adrenaline. We hope you had an adrenaline rush, and now we can go on. Takže,
aby som to podal. Adam, im nedovolíme hodiť dymovnicu a sami si nezaháďme kyticou. Blahoželáme všetkým šťastným kytateľom a kytateľkám. Poďte na bok, poďte na bok. Poďte preč. Poďte preč. Skoro som ho mal, mi pichol ruku pred objektív, však to je úplne hrozné. Jeden záber som chcel, som skoro ho mal, kolega mi pichol ruku pred objektív. Sorry. Ide tu na tejto strane, dobre? Tam vás nemôžem pustiť. Dobre, chápem. Pre toto celé musíme zorganizovať ešte niečo, takže do 5-7 minút by sme mali vyraziť, dostanete presné pokyny, takže čas bude nejaká hudba, ešte sa bavte chvíľku a potom vám povieme, ako ideme ďalej. Ďakujem.